Pokiaľ ste nikdy neboli v Taliansku, možno vás určite prekvapí tzv. Dôvera Talianov. Čo to teda znamená? Znamená to napríklad to, že si pôjdete kúpiť nejaké ovocie a zeleninu a budete platiť väčšími peniazmi, napríklad 20 eurovkov a nebudú vám vedieť vydať peniaze. A zatočia prstom a povedia domány. Čo vlastne znamená, že aby ste prišli zajtra a zajtra v podstate im zaplatili drobnejšími peniazmi. Takže určite príďte na druhý deň a zaplaťte im. Poznal som jednu slečnu, ktorej sa toto tiež stalo a ktorá v podstate sa tam týždeň neukázala a potom vlastne po týždni prišla a tvárila sa, že nič. A toto je veľmi zlé a určite to proste neurobte, pretože sa takto v očiach Talianov úplne zdiskreditujete. Strátia voči vám dôveru. Taliani dokážu byť veľmi príjemný národ a veľmi dôverčivý. Chcú vám ukázať, že OK, že cíť sa tu ako doma, familiárne. Ja ti dávam tú dôveru, aby si mi prišiel zaplatiť zajtra, ale vy keď im zajtra nezaplatíte,